sám Charlie Kenton. Presne tak. Časy sa zmenili. Nasadená jednotka a dvojka na svete a Charlie si s ním robil, čo chcel. Bol jedným z najlepších bojovníkov. Ale teraz má poslednú šancu. Zarobíme prachy! Zmeniť svoj život. Tie roky už neviem vrátiť späť. Chcem aspoň niečo napraviť. V úlohe otca a trénera musí vybojovať. Je to cvičný robot, on sám sa byť nevie. Nauč ho bojovať. Je ako baran. Svoj najťažší zápas. Môžeme vyhrať však. Uvidíme. Hugh Jackman. Charlie, prosím! Ešte nie! V superakčnom trháku, kde každý úder je silnejší ako... Teraz! Oceľová pesť v piatok o 20:30 na Jojke.